Toto mesto vraj vôbec nie je bezpečné, hovorili. No aj tak som sem prišiel na 5-dňový výlet. Janov síce nepatrí medzi vyhľadávané turistické destinácie v Taliansku, no napriek tomu má čo ponúknuť. Je známy vďaka úzkym tmavým uličkám v historickom centre a práve tie vyvolávajú strach. Niektoré z nich totiž obsadili migranti a ženy predávajúce svoje nehnuteľnosti. Preto je lepšie sa im vyhnúť, aj to hlavne v noci. Centrum mesta však žije, tak sa zdržiavaj len v rušných častiach a zameraj sa na to pekné. Piazza de Ferrari je hlavné námestie s veľkou fontánou. Ferrari som tu ale nevidel. Výhľad na mesto si vychutnáš z Belvedere Montaldo, kam ťa vyvezie výťah za 0 eur. Porto Antico je najstarší prístav v Stredomorí, kde nájdeš aj najväčšie akvárium alebo repliku pirátskej lode Neptúna. Vstup 6 eur, ale mne dali zľavu. Asi vedeli, že som zo Slovenska. Lanterna je najstarší funkčný majak na svete. Vyšľapať hore dá zabrať, ale stojí to za to. Na hrade Castillo de Alberti sa budeš cítiť ako v rozprávke a ak si chceš oddychnúť, vyskúšaj pláž Boccadase. Sice kamenná, malá, ale čarovná. Len pol hodinu dopravou je nádherný park Nervi, odkiaľ vedie tá najkrajšia promenáda v Taliansku, Anita Garibaldi. Ja som býval v apartmáne Due Passida s raňajkami a na dopravu som používal apku AMT. Pobyt v Janove si spestri aj celodenným výletom do Cinque Terre alebo pokračuj ďalej výletnou loďou za ďalším dobrodružstvom. V Janove som sa cítil príjemne a bezpečne. Určite stojí za návštevu. Stačí byť opatrný ako v každom veľkom meste a buď si ho zamiluješ, alebo nikdy nepochopíš. Sledujte.